Som sa rozhodla presne pre túto možnosť, že ty si to mal odžité od začiatku a tam sa mi to všetko vlastne rozbehlo. A v tom networku to je postupne, že prvý mesiac je to 6, potom to je 60, potom to je 180, stále sa to násobí, až to je teraz 2000. Za pol roka je to ako podľa mňa krásny výsledok. Koľko ľudí si mala vtedy v týme? A zaujíma ma, koľko ľudí k dnešnému dňu máš takých, že aktívnych, že naozaj baby, ktoré si chcú zarábať peniaze? No, do decembra, dokým sme nemali ten offline meeting, tak som mala 0 bab v týme. Ja som proste nerobila s nikým, ja som celý ten obrad na polovičnú cestu tej riaditeľky, kde som bola vtedy. Až potom, jak si tam ty vysvetlila, že pracovná príležitosť je ten hlavný produkt, ktorý máme vyťahovať stále z vačku, tak som si povedala, že idem do toho. A vlastne 3. januára som začala oslovovať za radom ľudí, ktorí sledovali moje stories, nie cudzích ľudí, žiadne spam správy, proste človeku, ktorý ma nepozná, ale vyberala som si ľudí, ktorí ma už sledujú, ktorí vedia, čo robím, ktorých to baví, lebo ma neprestali sledovať a sledujú konštantne vlastne moje príspevky, tak tých som začala oslovovať. Čiže je takáto možnosť a že hľadám baby do týmu. Takže všetky baby, ktoré mám teraz v týme, je ich 15 a oni majú pod sebou už ďalšie baby, dokopy nás je možno 35.